No? Áno, je to Vilma. Čo ste už úplne oslepli? A kto je to? Ale dotyče, prestaňte sa vypytovať. Poďme ju radšej zachrániť. Hlavu by sme pomaly mali. Ako sme na tom tam dolu, kolega? Maternica s početnými tržnými ranami, príliš krváca. Perforácia spôsobila poranenie malej palmy. Zásobenie ciev v maternici je porušené, takže maternicu nezachránime. Podľa mňa musíme okamžite spraviť hysterektómiu, inak nám tu vykrváca. Čože? Akú hysterektómiu? Nie, to nedovolím. Ja s ňou predsa chcem mať ešte deti. Dobre, ak chcete ju alebo deti, lebo oboje mať nemôžete. Noel má pravdu, nemáte tu čo hľadať. Prosím vás, vypadnite a nechajte nás so synom pracovať. Čo to tu trepete? Za kým synom? Von, prosím, von! Okamžite, teraz nám tu fakt zavadziate. Von! Dovolujete, ja som tu riaditeľ. Von, prosím! Nedotýkajte sa, prestante! Amre, show skončila, pokračujeme.